Ruky hore! Nestrieľajte! Povali sa, otoč! Ja nechápem. Ženo! Fú, už som si myslel, že neodídu. Ježiš, to sme už skončili. Ona si pripísala všetky zásluhy? Áno. Emil, je tu Nikolaj! Ja viem! Potrebujem pušku! Čo tam ešte? Ježišmarja, Róza, to čo je? Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.